Volám sa Dominika Žáková, mám 26 rokov a som maliarka. Na mojej práci ma baví to, že keď ráno prídem do ateliéru, tak to neberiem ako nejakú ubijajúcu činnosť, ale moja práca je pre mňa absolútnou láskou a vášňou, takže to je úplne super. Na práci maliara je fajn to, že zahŕňa dosť široký záber činností, čiže mojou úlohou je sledovať nejaké súčasné prúdy v umení, zaujímať sa o súčasnú filozofiu. To je tá akoby prípravná časť. Potom samotné maľovanie zahŕňa také hociaké technické kroky, ako napínanie plátien, prípravu návrhov, obrazov a podobne. Potom dosť podstatná časť, bez ktorej asi dnešný maliar, ktorý sa chce maľbou živiť, je marketing a propagácia, komunikácia so zberateľmi a podobne. Na maľovaní ma baví v podstate absolútne všetko. Baví ma samotná tá činnosť. Mám extrémne rada, že niečo robím rukami a že vidím večer, keď odchádzam z ateliéru, ten rozdiel. Čo sa týka mínusov v maľbe, tak je to úplne samozrejme taká tá finančná časť. Keďže uživiť sa maľbou na Slovensku je dosť náročné, ťažko sa dá povedať, že ako to bude budúci mesiac. Predaj umeleckých diel na Slovensku funguje tak, že je možné buď nadviazať spoluprácu s nejakou galériou, čiže mať zmluvu s galériou, ktorá vás potom zastupuje a predáva vaše diela. Ja takúto zmluvu nemám, čiže väčšina mojich diel sa predá buď že priamým kontaktom, že priamo mne ľudia napíšu, alebo potom skrz nejaké výstavy, keď rôzne galérie organizujú výstavy. A potom je ešte možnosť využiť rôzne internetové portály, napríklad sači.com. Úspešný maliar by mal byť podľa mňa najmä vnímavý a citlivý. Mal by si všimnúť veci, ktoré si možno bežne človek nevšimne. Potom samozrejme taká tá technická zručnosť, že nemôže byť človek úplne gramblavý. A musí vedieť kresliť a maľovať, miešať farby, tak to je samozrejme úplný základ, že bez toho to nejde. Čo sa týka akoby, že maľby v dnešnom svete, tak to je špecifické, lebo buď musí mať človek šťastie, že ho zastupuje nejaká galéria, čím sa ten život trochu uľahčí, alebo musí vedieť dosť dobre komunikovať aj takú introvertnú vec, akou maľba je, vonkajšiemu svetu. To býva dosť často aj taký konflikt vnútri mňa, že niekedy sa na tie maľby pozriem úplne kriticky, ale viem, že napriek tomu ich musím nejako odkomunikovať vonkajšiemu svetu. Umelecké školy nie sú nevyhnutné na to, aby človek maľoval, ale v rámci toho, že je jednoducho dobré začleniť sa do tej výtvarnej scény, tak na to škola dobrá je. A potom už samotné štúdium veľmi závisí od toho, že ako si človek napríklad na VŠVU, Vysokej škole výtvarných umení, sadne so svojím pedagógom. Keďže tam 5 rokov zo 6, ten maliar alebo sochár alebo ktokoľvek trávi s jedným pedagógom, ktorý vlastne dosť intenzívne formuje, tak na tom dosť závisí, že akoby tá ďalšia cesta maliara. Finálne slovo pre maliarov by bolo asi, aby to nevzdávali, aj keď to dlho nepôjde, aby sa nebali hľadať svoju tému a najlepší spôsob vyjadrenia. A možno ešte, aby veľa makali.